nič iné než povýšenie ľudských vlastností do dokonalých rozmerov. Je to len výplod fantázie. Karl Marx. V 50. rokoch boli komunisti opití mocou. Oni si mysleli, že nás je celý svet bude patrením. A išli brutálnym spôsobom za to, aby vyničili celú tú starú pamäť. A katolická cirkev proste išla do toho na život a na smrť. To bola zrážka, kde išlo absolútne o prežitie. Katolická cirkev, najmä na Slovensku, bola najsilnejšou opozíciou voči komunizmu. A podľa štatistik, až 90% ľudí patrilo k nejakej cirkvi. Čiže to je naozaj už dosť veľká opozícia, hlavne ideologická. Jezuita profesor Kolakovič, ktorý prišiel na Slovensko a dokázal tu na vyburcovať veľmi zaujímavým spôsobom skupinu aj mladých ľudí, študentov. A medzi prvými, ktorí sa s ním stretli a ktorí s ním vstúpili do kontaktu, bol Silvester Krčméry. A ten potom na nejakú jeho prednášku zavolal Vlada Jukla. Ja som ich vždy chápal ako nerozlučnú dvojicu, Silo a Vlado. Všetok svoj voľný čas vlastne obetujú tomu, aby odovzdávali tú vieru aj ďalším. Veľmi aktívne organizovali rôzne spolky, napríklad krúžky študentov na vysokých školách, že tam bolo spojené aj spoločenstvo, duchovný život a aj riešenie praktických problémov tej komunistickej doby. Kolakovič ich nasmeroval, že sa musia pripraviť na prenasledovanie. A učili ich vytvárať malé skupinky, ktoré budú predsa flexibilnejšie, ktoré budú nenápadnejšie a zároveň ich pripravoval na vyšetrovanie. V 51. roku to na nich padlo. Vezenia, pretože vykonával náboženskú činnosť. V spisoch štátnej bezpečnosti je vnímaný ako ten, ktorý bol agentom Vatikánu, ktorý nepodporoval ľudovo-demokratické zriadenie a že viera dokonca ho robí nepriateľom tohto režimu, ktorý vlastne tu je. Vlado Jukl a Silvo Krčméry mali 26 rokov, keď išli do vezenia, vrátili sa 40-roční. A to boli veľmi nadaní ľudia. Vlado bol matematik, fyzik, Silo bol lekár, ktorý ten najkrajší rozbeh prežili vo väzení. Tí vyšetrovatelia to boli ľudia, ktorí videli často v tých obvinených nejakých strojcov toho povedzme, čo bolo u nás za slovenského štátu, cirkvi a podobne. Oni do toho išli z presvedčenia, oni do toho išli s chuťou, chceli sa pomstiť, povedzme, za to, čo sa dialo v tých počas druhej svetovej vojny na Slovensku. Čiže bola to aj reakcia na tú krutosť, ktorá ešte doznievala. júna 1954 bol veľký proces, kde bol odsúdený na 14 rokov odňatia slobody. Vy máte v rukách moc, ale my máme pravdu. Tú moc vám nezávidíme a netúžime po nej. Nám stačí tá pravda, lebo je väčšia a silnejšia ako moc. Ten príbeh Silva Krčméryho, že nepodpísal nič, že 3 roky vydržal vyšetrovaciu väzbu, všetky tie mučenia. V tej záverečnej fáze vyšetrovacej väzby už povedal, že vôbec nebude odpovedať na nič a posledný pol rok bol úplne ticho. Nesúhlasil so žiadnym protokolom, ktorý mu chceli vnútiť, aby ho potom naučený hovoril na súde. A že aj potom vo väzení bol veľmi tvrdý. Že ku koncu on povedal, ja nechcem žiadnu milosť,
nechcem podmienečné prepustenie, ja chcem rehabilitáciu. Ja som sa nezmenil, ja som taký istý. Podľa Marxovej teórie prvá fáza, keď sa komunisti chytia moci, má byť tzv. Diktatúra proletariátu. A zásadou diktatúry proletariátu je zlikvidovať všetko, čo by sa mohlo považovať za triednych nepriateľov. Otec, keď ho zavreli, mal 28 rokov. Bol odsúdený v procese s Púčikom, Tasárom, Tunegom a ďalšími práve kvôli Bielej légii. Ale aj v tých spisoch už sa spomína nielen Biela légia, ale aj Kolakovičová rodina. Celý jeho ten zločin spočíval v tom, že mu boli doručené nejaké mikrofilmy s nejakými informáciami, ktoré on mal odovzdať ďalej. Klasický monster proces. Bol odsúdený najprv na 7 rokov, potom sa prokurátor Rašla odvolal, tak môjmu otcovi zo 7 rokov najvyšší súd zmenil rozsudok na 12, no a týmto trom z doživotia na trest smrti. Komunizmus. Pozitívne zrušenie vlastníctva ako ľudského sebaodsudenia. Skutočné osvojenie si ľudskej podstaty človekom a pre človeka. Karl Marx. Rehole sú takými centrami tej duchovnosti, viery, odvahy, výdrže. Takže sa rozhodli, že tie jadrá vzdelanosti a teda tej hlbokej viery a vplyvu na ľudí, ktorými boli kláštory, doslovne zlikvidujú z mapy Slovenska alebo zo slovenskej a českej spoločnosti. To je tá tzv. Barbarská noc. Takže pripravili akcie, ktoré dostali teda v tom slovníku štátnej bezpečnosti názvy akcia K kláštory, a teda neskôr akcia R reholničky, v tom istom roku 1950. Túto akciu riadil Gustav Husák. Okolo polnoci začali búchať na bránu. Predstavená hovorila motrelcom, no pojedete jedine cez moju mŕtvolu. Neotvorila, tak dali si rebrík a vyšli rebríkom, vybili okno. Ja som teda som odovzal do vole Božej, kde nás dovezú, tam nás dovedú. Aj čo viem, že starší mysleli, že ideme na Sibir a že budeme mučeníci. A prišli sme asi pred obedom do Podolinca. Odvezli nás do Bielej vody a tam sme sa schádzali všetky možné reholné spoločnosti. V Šaštíne, Pezinku, Ronskom Beňadiku, Jasove a Podolinci. Tam boli postupne sústredení, bolo to taká poloväznica, polo sústreďovací alebo internačný kláštor. Ľudia protestovali, bolo niekoľko vzbúr po Slovensku. Tá najznámejšia bola Podolinská vzbúra, kde sa strieľalo, kde lietali kamene, kde bolo veľa ľudí zatknutých, vypočúvaných. Nesmeli sme nikde ísť, hej? Nesmeli sme cez okno pozerať. Žandári strážili nás, no. Proste izolovať od normálnych ľudí. Taký režim denný zaviedli, že mali napríklad školenia z novín, z pravdy, z rudého práva, kde museli počúvať všetky také tie ideologické žvásty. Ako chceli ich prevychovať. To bol výsmech toho režimu, že čo spravil s týmito ľuďmi, ktorí samozrejme pracovali v tom duchovnom
by som povedal, významné pre spoločnosť, tak spravili z nich robotníka, aby aj zosmiešnili, ponížili, zničili a podobne. To bol tzv. Zákon 231 o ochrane ľudovo-demokratickej republiky. Takže takto ich chránili, že ich niektorí aj pozatvárali. Nám zabranili byť i študovať ďalej. Na to, čo sme mali v úmysle, byť misionármi, nás zabranili do toho. Sloboda príde z východu. Zmluva zabezpečovala budúcu orientáciu republiky na Sovietsky zväz a zaručovala našu slobodu a nezávislosť. Do toho roku 1953 pôsobili v štátnej bezpečnosti sovietskí poradcovia. Ani samotní najvyšší predstavitelia komunistickej strany si nemohli byť istí ani vlastným životom. A to znamená, že keď nejaký príslušník štátnej bezpečnosti, operatívec, začal zhromažďovať nejaké údaje o nejakej osobe, tak to si nechal odobriť od sovietského poradcu a nepotreboval na to ani súhlas svojho nadriadeného. Čiže vznikla vlastne taká EŠTB, ešte vnútri EŠTB. Samotných komunistov to zomlelo. Všetci tí, ktorí stáli pri likvidácii kláštorov a tak ďalej, všetkých to zomlelo. Čiže tie 60. roky, oni sami si uvedomili, že tá revolúcia požiera vlastné deti a toto by sa nemalo opakovať. Po roku 1953 komunistická strana už nechcela byť v takomto ohrození a tá štátna bezpečnosť jej začala podliehať. Otec teda koľko mal vyštudovanú elektrotechnickú fakultu. Diplom nedostal, lebo ho zavreli tesne pred poslednou štátnou skúškou. No a on tam aj v tom Jachimove nefáral do bane dolovať, ale robil na povrchu, kde si sa nejaký ten výťah pokazil do šachty a veliteľ tábora to považoval za sabotáž. Tak otec už sa napchystal na to, že vlastne to sú jeho posledné dni. Boli tam kňazi vo väzení, dosť veľa kňazov, tak išiel na spoveď a už sa vlastne pripravil na smrť. Zlikvidovať takéhoto človeka, ktorého považovali za sabotéra, bolo veľmi jednoduché. Dali mu kôž so smetím, ktorý mal vyniesť von, no a smetisko bolo za bránou tábora. A ono mnohí tak vlastne skončili, že išiel s tým košom alebo kýblom so smetím a keď bol za bránou tábora, tak ho odstrelili a napísali zastrelený pri pokuse o útek. No a to bolo také zvláštne. Ten dotyčný, ktorý tam bol na stráži, nevystrelil. Kto to bol, prečo nevystrelil? To samozrejme ani otec netuší a ani nikto na to už odpoveď nenájde. Päťdesiate roky do smrti Stalina boli strašné. Tam bolo najviac tých trestov smrti z politických dôvodov v Čechách aj na Slovensku. A tie vyšetrovacie metódy boli kruté. To bolo mučenie cez bitky, cez zimu na celách, cez samotu a potom cez to nekonečné chodenie, kedy človek nemohol spať, kedy musel takzvane šlápať. Mlynové výsluchy, mlyny, bývali deň, noc, deň, noc. V pozore, pokiaľ viem, som stál až 50 hodín a oni sa striedali po 3 až 6 hodinách. Začali mi opúchať nohy. Mal som triašku a svalovú horúčku. Zaspal som alebo omdlel. Znovu ma začali biť. Nikdy som si nemyslel, že je možné toľko vydržať.
On sám vo svojom väzenskom spise hovoril, že mal problémy s kolenami, spomína otras mozgu, tlkli mu hlavu po stenu, kým nepadol do bezvedomia, zlámali rebra a nechali neošetrené. Samotný krčmery hovorí, že to psychické utrpenie, to vymývanie mozgov, že to bolo niečo strašné. Že niekedy si človek až z ťa by odýchol, keď ho dobili, ako to, keď vlastne ostal niekoľko dní na samotke, na korekcii. Celá táto mašinéria bola typická králikáreň. Ale namiesto pokusných králikov a myší v nej boli ľudia. Vedeckým spôsobom sa dávkovalo ich utrpenie, aby bolo maximálne. Ale aby väzeň vydržal nažive čo najdlhšie a mohli z neho ďalej pumpovať, lámať ho a znásilňovať. I on si celý týždeň rozložil program, že za koho bude obetovať. Pondelok, príklad za učiteľov, pedagógov, utorok za robotníkov, piatok za hriešníkov, ale aj za tých, ktorí ho utláčali, za tých väzňov, väzniteľov. Dokonca sa modlil za čelných predstaviteľov Sovietskeho zväzu. On sa modlil za toho Stalina. Ako je možné, že sa Krčmery nezlomil? Tam sú dve veci dohromady. Naozaj hlboká, úprimná viera, podľa ktorej žije. A to je silnejšie, než akékoľvek útoky zvonku. To je jedna vec. A druhá vec ešte v jeho prípade lekár. Takže on tie všelijaké postupy brainwashingu, vymývania mozgov a tak ďalej poznal aj z tej stránky lekárskej. Vedel, že čo tie veci s organizmom robia. A tým pádom bol nad vecou aj z tejto strany. Aby ľudia videli, že komunisti to je tá najprogresívnejšia sila, ktorí majú najprogresívnejší a najhumanistickejší program, za ktorým ľudia pôjdu a ktorí budú skutočne plniť. Tá komunistická ideológia, založená na marxizme, leninizme a na svete bez Boha, je falošná. Tá sila veriacich spočívala vo viere a presvedčení tých ľudí o správnosti a morálnosti svojho konania. Predtým ešte dnes nás začali sústreďovať tam, že treba z naša sestra, že sa pomodlila sa so žiakmi, učila náboženstvo a pomodlila sa za kňaza, ktorého proste zatkli, tak už za to musela tiež ísť do väzenia. No, mali sme niekoľko sestier, čo tiež boli takto. Keď som sa stretával s tými reholnými sestrami, ktoré boli buď to vo výrobe niekde v civile, tie ženy mnohokrát v tej cirkvi, v tých represiách, v tom prenasledovaní, boli mnohokrát statočnejší a odváženejší ako muži. Okay.
okrem teda tej dominantnej katolíckej cirkvi sme tu mali ďalšie cirkvi, jedno z nich to bola aj grécko-katolícka cirkev. Tak československí komunisti si povedali, tak teda však sranda, poďme teda grécko-katolícku cirkev zmeniť na pravoslávnu. Celé sa to nazývalo akcia P, ako pravoslavizácia. Pravoslavná cirkev vlastne bola dominantná v Sovietskom zväze a tá bola spojená teda aj so sovietským komunistickým režimom. Jediní československí komunisti si dovolili zrušiť cirkev ako takú existujúcu vo svete niekoľko storočí. Nikde inde v žiadnych okolitých krajinách sa to nestalo. 7. februára prišla do Bratislavy 5-členná delegácia Ruskej pravoslávnej cirkvi na čele s metropolitom Krudickým a Kolomenským doktorom Nikolajom. Vzácnym hosťom dostalo sa najsrdečnejšieho privítanie od význačných politických, kultúrnych a náboženských predstaviteľov. Metropolita dr. Nikolaj vyslovil potešenie, že môže navštíviť slobodnú slovanskú Bratislavu. Biskupy boli zatknutí, kňazi boli zatknutí s celými rodinami, keďže oni sa môžu ženiť a môžu mať rodiny. Boli vysťahovaní do Čiech, do veľmi ťažkých podmienok, museli ťažko pracovať. Do rána sa zbál, ráno príde auto, odvezú ťa, neviem, do Ústi nad Labem, jeden hnilý domček alebo nejaký byt a zajtra ideš do roboty, tam do fabriky vybavené. S rodinou, s deťmi, prihlási do školy, ja neviem. No, 50. roky boli v podstate drastické naozaj. Kto aj ho nemúčili, nevyšetrovali, nezavreli, tak ten proste sociálne, spoločensky ho zničili, oponenta svojho, takže hrozné, no. Prešla Tatra Vomeromove za kapcele Hana na vežu. Tatra potiahla raz, a jak druhý raz potiahla, beža upala. Šťastia, zdorovia, daj narodu, daj Bože. My sme mali vlastne aj z otcovej, z mamkinej strany za komunizmu, ako sa hovorilo, zlý kádrový profil, pretože mamka zasa bola z rodiny grécko-katolického kňaza. Toho vlastne môžem povedať, že eštebáci uštvali k smrti. Bol na fare v Cigielke, na poľskej hranici, taká dedinka na konci sveta a pravidelne tam za ním chodili eštebáci, aby ho nútili podpísať, že prestupuje na pravoslávie. On odolával, on nepodpísal, no len mal slabé, choré srdce. Auto sa tam objavilo raz za mesiac, tam také dedinke nikto nemal auto, takže keď už na fare počul zvuk auta, už sa začal triasť a klepať. Proste ten jeho zdravotný stav bol taký, no a raz po takej návšteve eštebákov ešte odslúžil svetu omšu, prišiel domov, sadol si a tam zomrel. Smrťou končí každý problém. Žiadny človek, žiadny problém. Josif Vissarionovič Stalin. Prečo vznikla tá tajná cirkev? No to bola, myslím, spontánna reakcia na to, že komunistický režim od roku 1948 začal systematicky porušovať základné ľudské práva a občianske slobody. A kto mal jaksi to zdravé jadro, naviac tí ľudia veriaci, ktorí vedeli, že existuje nejaká transcendentálna pravda a že máme 2000 rokov za sebou, hej, tak to bolo potom hľadanie, tak ideme ďalej. My sme tú ideu mali brániť cirkev a kde sa dá nejakým spôsobom rozširovať tú slobodu cirkvi. Ale keby sme nemali vzory, každá generácia potrebuje vzoria. V tomto smere tá pevnosť Vladova, Juklova, Silova, Krčmeria a biskupa Korca bola neuveriteľná. V 50. rokoch niektorí súdruhovia predpovedali, že do 20. rokov už u nás žiadna cirkev nebude. Kde sú teraz? A cirkev tu je. Pán Boh respektuje slobodnú vôľu a za to si bude každý zodpovedať, ako činil, že čo robil.
tops of everything we could see. We knew we were impervious, no matter how we'd bleed. We never fought for breath, priest and prophetess. We were nothing we would defy. Invincible skin. Is a dream state. This is a dream state.